Ďalším mládežníckym hráčom mesiaca AS Trenčín sa stal Alexej Košík z tímu do 13 rokov. Alexej je moderným typom ofenzívneho krajného obrancu. Zdobí ho najmä vynikajúca futbalová technika, prehľad a organizácia hry a skvelá kopacia technika ľavou nohou. Tréneri o ňom hovoria ako o hráčovi s veľmi vysokou futbalovou inteligenciou. Rovnako ako všetci jeho predchodcovia si v rámci projektu vyskúšal tréningovú jednotku s prvým tímom AS Trenčín. Bolo to skvelé a robili sme pesičku a streľbu. No aj tešil, aj nervózny a som sa bol šokovaný. No môj zvor je v Trenčíne Šulek a moje silné stránky je obraniť súpera a nahrávka a prihrávky. V úspešnom projekte, ktorý odštartoval pred 7 rokmi, sme ocenili už niekoľko desiatok hráčov a hráčok z našej akadémie This is my Sen Academy. Mladého hráča, hráčku mesiaca vyberajú tréneri z chlapcov a dievčat od najmladšej prípravky až po najstarších žiakov a žiačky až do veku 15 rokov. Niektorí zo starších už môžu nastupovať za dorastenecké výbery. Hodnotí sa nielen športová stránka, mimoriadne výkony na ihriskách, ale dôležitý je aj prístup k tréningu. Je to hráč, ktorý ku všetkému pristupuje na 100%, vyniká hlavne, je veľmi kreatívny, konštruktívny, má fantastickú ľavú nohu a je veľmi obľúbený v kolektíve. Tak hráčom mesiaca sa stal najmä kvôli prístupom k tréningovému procesu, podával veľmi konzistentné výkony aj v zápasoch, v škole vyniká, patrí medzi tých najinteligentnejších, ak nie vôbec číslo 1.